Viete, najlepším vždy učiteľom ženy v networku je sám život. Sám život, to, čo sa všetko od nás odohráva. Častokrát chcete zlaté formulácie, všetko, ale to vysvetľujem. Vždy je to o tom, je to o nás. Čo všetko sa odohráva v nás, reflektuje sa potom aj do toho biznisu. Nás aj stopuje, blokuje v tom biznise. A je dôležité vedieť pracovať sama so sebou. Vedieť, proste chápať, čo sa po mne deje, prečo sa to deje. Vedieť, dôverovať, že niekedy áno, proste to potrebujem odovzdať, potrebujem proste zvolniť, alebo práve, že potrebujem pritlačiť. Základom toho, aby ste uspeli v biznise, je poznať sama seba a svoje potreby a stať sama za sebou, za svoju hodnotu, vedieť, čo ponúkam, prečo to ponúkam a vedieť, kto som. To je to najviac, lebo to vám dodáva najväčšiu silu. A to je tým najväčším zdrojom a motorom, že vás to podporuje, keď sa vám nechce, keď neviete, keď pochybujete. Takže držím vám palce, aby ste našli cestu k samej sebe, lebo to je ten pravý úspech. To je to najviac.